Do tohoto nového roka vám chcem zaželať, nech nie je deň ako deň. Keď po večeroch hodnotíme celý deň, aký máme z neho pocit? Nepovedali ste si už niekedy deň ako deň, týždeň ako týždeň? Nemali ste ten pocit, ako by celé tie dni boli len nejakou stálou rutinou? Dni nám pripadajú také rovnaké a čakáme, či príde niečo nové. A môže niečo nové prísť? Šalamún sa zaoberal touto myšlienkou a napísal: čo bolo, to i bude. A čo sa dialo, to sa i bude diať. Ani nie je to ničoho nového pod slnkom. Ak je nejaká vec, o ktorej niekto povie: pozri, toto je nové, už to bolo dávno za vekov, ktoré boli pred nami. Šalamún prišiel na to, že dni sa opakujú. Dokonca jeho kniha je cyklická. To znamená, že myšlienky v nej sa stále opakujú. A tak sa niekto môže spýtať: tak má ten život nejaký zmysel? Je zmysel týmto dňom? Dobrá správa je v tom, že Šalamún tu v premýšľaní neskončil. A na konci svojej knihy dáva posolstvo, výzvu pre mladého syna. Boj sa Boha a jeho prikázania zachovávaj, lebo toto je povinnosťou každého človeka. Šalamún akoby povedal: nezabúdaj na Hospodina počas svojho života. Prežij podľa jeho prikázaní dni svojej mladosti, dospievania i staroby. Šalamún chce povedať, aby sme deň prežili podľa Božích prikázaní, teda podľa Božej vôle. Nech on je stredobodom nášho dňa. Nech o ňom premýšľame deň čo deň. Nech naplňame jeho očakávania. V čom sa líši deň, ktorý prežijeme s Hospodinom a ktorý prežijeme pre seba? Deň pre seba je dňom, kedy naplňame svoje túžby. Robíme to, čo sa páči nám, naplňame svoje potreby. Stredobodom som ja, nie môj blížny ani Boh. Ale deň s Bohom je deň, kedy sa vkladáme do jeho rúk, kedy mu dovolíme, aby naplánoval môj deň a ja som mohol byť jeho predĺženou rukou na tejto zemi, predĺženým ramenom. A toto je hlavná myšlienka tohoto zamyslenia. Ak sa rozhodneme prežiť deň s Bohom, stávame sa jeho nástrojom. A takýto deň je zrazu súčasťou niečoho väčšieho. Plán nášho dňa sa môže spojiť s plánom spasenia. Plán spasenia to je taký zaujímavý teologický výraz, ktorý budete márne hľadať v Biblii. Nenájdete ho tam. Ale apoštol Pavol o ňom píše niekoľkokrát ako o tajomstve, ktoré Boh vytvoril ešte predtým, ako bol stvorený svet. Poznal ho len on a nevedela o ňom žiadna stvorená bytosť až do chvíle, keď prišiel hriech. Adamovi a Eve hneď po páde do hriechu Hospodin dovolil nahliadnúť do tohto plánu, keď im povedal, že z ich potomstva príde záchrana. Celý starý zákon je popredkávaný akoby zlatou niťou týmto plánom. A v Novom zákone Pavol píše o jeho odkrytí. Tajomstvo ukryté od vekov a od pokolení, ale teraz zjavené jeho svätým. Boh nám teda zjavuje tento svoj plán, pretože nás chce doň dobrovoľne zapojiť. Poviete si: ale Michal, veď Boh môže použiť každého, aj proti jeho vôli. Veď skrze pohanského čarodeja Baláma povedal jedný z najkrajších proroctiev o Mesiášovi. Máte pravdu, ale nie každý má potom z toho aj požehnanie pre svoj osobný život. Preto nás Boh chce zapojiť dobrovoľne. Poviete si: ale Michal, veď Boh môže použiť každého. Veď i skrze pohanského čarodeja Baláma povedal jedný z najkrajších proroctiev o Mesiášovi. Máte pravdu, Boh môže použiť každého, ale nie každý má z toho požehnanie pre svoj osobný život. Preto nás Boh chce zapojiť dobrovoľne. Ja som vyrastal v katolíckej rodine, ministroval som v kostole a veľmi rád som s babkou chodieval na misijné púte po Slovensku. A čo ma vždy fascinovalo v kostoloch či kaplnkách, boli mozaiky, ktoré zobrazovali biblické príbehy alebo svätých. Vždy som obdivoval, ako môže niekto vytvoriť tak nádherný obraz z toľkých malých sklíčok či kamienkov rôznych farieb a veľkosti. A takto si predstavujem plán spasenia. Jeho základom je Kristus. On je ústrednou a hlavnou postavou. Ale my, každý z nás, v ňom tiež máme svoje miesto. Naše dni, naše životy sú ako tie kamienky rôznych veľkostí a farieb.
Každý jeden z nás môže byť súčasťou tohto veľkého plánu, tejto mozaiky. Je jedno, koľko máte talentov. Či ste mladí alebo starí. Či ste mamička alebo pracovník v továrni, či úspešný podnikateľ. Váš život môže byť súčasťou niečoho väčšieho. Avšak naším problémom je predstava, že musíme byť ako Mojžiš, aby nás Boh mohol použiť pre niečo veľké. Keď som ako študent so svojou manželkou, ktorá bola vtedy moja priateľka, chodil na Ukrajinu, tak sme vždy navštívili jej chorú babku. Tá už nemohla ani len navštíviť zbor či prejsť sa po dvore kvôli svojmu zdravotnému stavu. Pri jednej návšteve sa pýtala mojej manželky, či nevie, ako sa má jedno dievča v zbore. Pred rokmi počula, ako odchádza od Boha, a tak sa za ňu pravidelne modlí už niekoľko rokov, aby sa navrátila. A moja manželka jej hovorí: babička, a vy neviete, čo sa s ňou stalo? Ona sa vrátila späť k Bohu a stal sa z nej taký duchovný kresťan. Aktívne sa zapája do života cirkvi a je to úplne iný človek. Vtedy sa jej babka rozplakala a hovorí: tak aspoň svojimi modlitbami môžem poslúžiť. Priatelia, my si veľmi málo uvedomujeme, že dobrým slovom, pokorou v prežívaní utrpenia, modlitbou môžeme svedčiť a vykonať dielo, ktorého plody budú siahať až do večnosti. A tak prišiel nový rok. A aj keď z pohľadu písma to nie je žiaden významný deň, predsa nás kultúra, v ktorej žijeme, vedie k nejakému zamysleniu sa nad sebou a nad tým, kam môj život bude ďalej smerovať. Biblia nás síce k tomu vedie každý deň, ale myslím, že je dobré, keď raz do roka to robí aj kultúra. A preto je mojím prianím, aby Boh skrze to, ako prežívame naše dni, zasahoval do života iných ľudí. Keď sa ohliadnem za starým rokom, tak vidím, aké veľké dielo sa nám vďaka Bohu i vám podarilo urobiť. Natočili sme desiatky videí, o ktorých píšete, že vám pomáhajú pochopiť posolstvo písma. Vydali sme mobilnú aplikáciu Biblický komentár, ktorá je výnimočná nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ak ste si aplikáciu ešte nevyskúšali, tak si ju stiahnite do svojho mobilu a zmieňte sa o nej i svojim blízkym a priateľom. I takto môžete zasiahnuť do ich života. A ja sa na vás teším zasa pri ďalšom zamyslení.